How can we live longer? Ako môžeme žiť dlhšie? Nuž, ak ste žena a ak vaša matka mala 25 rokov alebo menej, keď ste sa narodili, alebo ak žijete v horách, máte celkom dobrú šancu, že sa dožijete stovky. Ale povedzme, že nič z toho sa na vás nevzťahuje. Čo urobíte potom? Som doktor Sanjay Gupta. Vitajte v programe Vital Signs, známky života. Ak ste ako ja, radi by ste niečo vedeli o ľuďoch, ktorí žili najdlhšie a čo si od nich vezmeme do nášho života? Rozhodli sme sa ich navštíviť tam, kde žijú a niečo sa od nich naučiť. Niektoré odpovede sa vám budú zdať dosť jednoduché, ale iné vás prekvapia. Robiť chirurgické bypassy nie je zdravé, ak nemáte pre pacientov následný program. Áno. Jeden lekár, akože sa volá, z New Yorku, napísal knihu China Study. O, áno, tiež mi to meno vypadlo. Campbell. Doktor T. Colin Campbell. Áno, tak. Je celkom pôsobivé, že vy si to pamätáte a ja som zabudol. Nie, že by som vás tľapkal po pleci, ale už máte 100 rokov. No, musím povedať toto. Necítim zhoršenie svojich mentálnych schopností s mojim vekom. To je pozoruhodné. Čomu to pripisujete? Myslím, že to ide spolu s celkovým zdravím. A musím tiež povedať, že som silným podporovateľom vegánskeho spôsobu života. Doktor Ellsworth Verham sa striktne drží rastlinnej stravy a zdá sa, že mu slúži dobre. Má 100 rokov a je dokonale zdravý. V podstate až donedávna pracoval ako srdcový chirurg. Skončil len pred 5 rokmi. Áno, pracoval som do 95-ky, ale mohol by som operovať otvorené srdce aj teraz. Ruky mám pevné a oči dobré. Ako vegánstvo prispieva k tomu všetkému, že sa vám netrasú ruky a že vaša pamäť je stále taká živá? Nuž, treba sa zamerať na srdce, aby ste nemali infarkt. Doktor Verham žije v Loma Linde v Kalifornii. Je to jedna z tzv. Modrých zón. To sú ojedinelé miesta na svete, kde ľudia žijú merateľne dlhšie. Okrem toho je to ostrov Ikaria Grécko, ostrov Sardínia Taliansko, Okinawa Japonsko a poloostrov Nikoya Kostarika. Zvyky a životný štýl ľudí na týchto miestach vytvárajú podmienky, kde ľudia môžu žiť zdravšie a dlhšie. Tieto modré zóny objavil ako prvý Dan Buettner a jeho tím. V Loma Linde žije najväčšie percento adventistov 7. dňa na svete. A adventisti 7. dňa žijú dlhšie. Národný inštitút pre starnutie ma nasmeroval na adventistickú zdravotnú štúdiu, podľa ktorej adherentní adventisti žijú asi o 7 rokov dlhšie než ostatní. Vlastne 7 až 10 než ostatní ľudia v Severnej Amerike. My sme na tzv. Celorastlinnej strave. Sme vegetariáni. Je to trochu iné ako vegánstvo, áno. Adventisti 7. dňa praktizujú náboženstvo, ktoré podporuje princípy zdravého života. Členovia nejedia meso, nefajčia, nepijú alkohol. Je to perfektná kontrolná vzorka pre štúdiu Adventist Health. Existuje nejaké hmatateľné číslo? Môžete povedať, že budete žiť o toľko a toľko dlhšie a budete mať také zdravotné výhody? V štúdii Adventist Health máte 5 jednoduchých zvykov. Žiadne fajčenie, udržiavanie ideálnej hmotnosti, rastlinná strava, pravidelná konzumácia orechov a pravidelné cvičenie. To vám pridá približne 8 až 10 rokov k vášmu životu. Každý z týchto zvykov vám pridá asi 2 roky. Adventisti tiež dodržiavajú striktný sobotný odpočinok. Je to čas, kedy vypnú, relaxujú a trávia čas s podobne zmýšľajúcimi ľuďmi. Keď to niekto počúva a povie si, chcel by som si osvojiť, teda nežijem v Loma Linde, nie som adventista, ale chcem zaviesť niektoré z týchto vecí vo svojom živote, čo by ste im povedali? Myslím, že prvá vec, ktorú by mali urobiť, je prehodnotiť svoj spoločenský život. S kým sa stretávam? Sú to ľudia, ktorí trčia v baroch, alebo sedia celý víkend v kresle pred telkou, alebo sú v klube záhradkárov, alebo bicyklujú, alebo obľubujú prechádzky na pobreží. Nájsť spoločenskú skupinu, ktorá by posilňovala zdravé správanie, je jednou z kľúčových ingrediencií v recepte modrých zón. Seniori tu v Loma Linde si to vzali k srdcu. Milujem tú radosť, ktorú nám to všetkým prináša. Je to čas šťastia. My to voláme šťastný útorok.
Či je to ukulele klub, kde sa stretáva asi 80 interpretov každý týždeň? Alebo je to cvičenie Tone and Moan v Community Rec Centre? Sú tu seniori, ktorí si dali za cieľ, že zostanú aktívni spolu. Všetci vieme, že sa máme stravovať lepšie, čo máme robiť, že máme cvičiť a schudnúť pár kíl. Avšak väčšina z nás to nerobí, pretože nemáme tú vnútornú motiváciu a cieľ. A myslím, že toto prichádza z pochopenia, že som súčasťou niečoho väčšieho. Mám zámer, zmysel pre svoj život. Teda ja som presvedčený, že tajomstvo dlhého života, modrých zón a podobne ani tak nie je v jedení špeciálnej stravy, ako v tom, že máte zmysel a cieľ pre to, čo robíte. Okrem vytvárania pocitu, že ste súčasťou nejakého zámeru, adventisti 7. dňa, ako dr. Verhem hovoria, že ich náboženstvo im pomáha vysporiadať sa so stresom. Ak váš život je nasmerovaný na Boha, neoplatí sa stavať mu do cesty. On je dosť veľká bytosť. Nechajte ho, aby to urobil a príjmite, čo vám dáva. Ako veľkú rolu hrá stres? Ako veľkú rolu hral vo vašom živote? Pýtate sa nesprávneho človeka. Ja neverím na teóriu stresu. Nie? Nie, ja som nikdy nemal stres. Mám takú filozofiu. Urob to najlepšie, čo vieš, a veciam, s ktorými nevieš nič urobiť, nevenuj žiadnu myšlienku. Podľa môjho názoru je stres vyfabrikovaná vec. Pozitívny prístup k životu doktora Verhema bol inšpirujúci a pripomenul mi, že veľa z toho, čo ovplyvňuje naše zdravie a to, ako dlho žijeme, je mentálneho rázu. Ja som chirurg ako vy. A kvôli tomu podobnému zameraniu možno chápete, aký som lepšie ako iný. Akú radu by ste dali niekomu ako ja? Musíte si uvedomiť, že je to vaša voľba. Ráno vstanete a rozhodnete sa, že budete šťastní. Jednoducho sa rozhodnete. Viete, čo povedal Abraham Lincoln? Väčšina ľudí sú natoľko šťastní, nakoľko sa rozhodnú v svojej mysli. To sa mi páči. Nuž, a sme pri tom. Sme inteligentní ľudia. Rozhodníme sa byť šťastní. To je celé. Na budúce navštívime ďalšiu modrú zónu. Stretneme sa so storočnými ľuďmi, ktorí vás privedú k zamysleniu, čo je potrebné k dlhému a šťastnému životu.